Pripúšťam, nebol som. A to vás naštvalo. Ale nie tak, aby som ho zabil, chápete? Bowling je taký nebezpečný? Ak bola hlava v zásobníku, dostala sa tá spoza dráhy. Možno tam leží zvyšok tela. Príčinou smrti je strelná rana do hrude. Myslíte si, že som ho zabil? Odrezali mu hlavu. Odhodili ho ako kus odpadu. No a to všetko sa stalo na vašom pracovisku. CSI Las Vegas. Dnes o 20:30 na Pluske.